vítam vás u mojom 100 videí, neviem, už toto je 100 video, čo na tento kanál vzniklo, hej, a čo ideme tu tak robiť? Keď už mám Lego Builder, tak vás asi napadá, že niečo rok 2026, hej, ideme Minecraft, Ninjago a Speedy, hej, proste ideme si to hovoriť. Takže začneme od hora, takže Minecraft. Sú tu zatiaľ 3 sety, hej. Najmenší je cesta portálom do Netheru a Endu. OK. Dobre. Tu máte Nether a End portál, hej. A sa k tomu dobre chápem. Tá figurka je úplne zabitá. A prejme to akože do skúl. Máte tam End portál, konečne po neviem koľkatých rokov je tu konečne a to je taký dobrý set, hej. A dal by som mu takých 9,5 bodov z 10. Ideme na ďalší. A to je Bledá záhrada, OK. Neviem, čo je tento mob, ale to musím potom zistiť. Akože tá figurka je tiež dosť pekná. Máte tam elitru, chápete? Potom, to je proste taký nič moc set. Máte tam jednu tú novú figurku, čo ani neviem, čo je. A tá figurka, elitru konečne. Tak je to všetko basic. Ďalší set. A toto je kamo, toto si možno kúpim. A viete prečo? Lebo tu je jednovitá čestka. Tu nie sú tie dve čestky, že keď dáte dve šestky v Minecrafte vedľa seba, tak tam sa vám vytvorí jedna, ale keď máte iba jednu čestku, tak tu tam dali prvýkrát do setu. Hej, neviem, či tu niekde bude. A tu čumte, to je proste jednovitá čestka, to si chcem kúpiť proste. Na toto, keď vyjde recenzia. A neviem, prečo je tam nukleárny styl. No ja to tak volám, tých typkov. A proste tieto sety sú dosť dobré. Môžeme ísť na Speedy, lebo Ninjago tam je úplne zabitý set, hej. Takže prvý je Blesk McQueen, to je detská rozprávka. Akože najlepšie, keby som si to kúpil, tak tam dostajem 300,000 nálepiek, ako to tu vyzerá. Ja neviem, prečo pri tých speedov tam dávajú vždycky miliardu nálepiek, ja neviem prečo, hej. A tento Blesk McQueen, to je taký mit, takže oslavte 20 výročie filmu Auto. Aha, tak to je od 20 rokov Auto. Toto je to je nejaký Back to the Future, neviem, návrat do budúcnosti. Vyzerá to divne, hej. No, kto videl ten film, tak to není divné, ale mne to pripadá. To proste je auto, ale môžete si ho zmeniť aj na lietajúce, že viete, že môžete dať tie kolesa dole. A to je ešte to je tiež dosť mít, akože, ale proste. Akože Speedy, to je Dnes sa ma nepýtajte, prečo mi to tam vyskočilo, ja sám neviem. No to proste aj preskočte, hej, keď to budete pozerať. A môžeme sa aj pozrieť na ďalšie, čo ma zaujímajú, ale ideme na Ninjago. A tam je jeden set a to je najlepší set na svete, kámo. A to na tom 1,000,000% neuvidíte. Lebo po 1000 ročí pridali späť Legacy. Hej. Toto, keď som videl, akurát pred chvíľou som to videl, ešte predtým, než začalo toto video, tak ja som hneď musel ísť na toto natočiť video, hej. Toto je kovárna 4 zbraní, hej. Nepýtajte sa, čo by to bzučí. Prečo
že toto je 2, ok. Ale kámo, toto je tak pekné. Toto je tak pekný set. Hej. To je výročie 15 rokov. Aspoň by to malo byť. A máte tam, čumte, toto potrebujem. Kvôli tej maske, kámo, to je maska z roku 2012, 13, tak nejak. A teraz ju za 2 mesiace vrátia. Kámo. Môžeme sa ísť pozrieť do Sonika, ale tam nič nebude. Nič. No najdôvšie tu je tento ovládač, čo je nič moc. Potom môžeme sa ísť pozrieť, čo tu ešte také môže byť. Minifigurky, ale nič, tie budú asi Marvel. Už sú. Toto je dosť pekný set. Aspoň za mňa. Proste neviem, kto to je. Máte tam aj Venoma. Má to 14 cm na výšku. Má to 200 dielikov? To je zaujímavé. Kámo, toto je... Kámo, toto... Kámo, Ghost Rider. Ale tá motorka, kámo, neviem prečo. Keď ste videli tú recenziu na toho Shadowa, na to Shadowa jeho útek, tak toto mi pripomína úplne jak tú jeho motorku. Úplne, lenže to je v 10 € sete a to bolo 20 € set. Toto je všade more. Daily Bugle, toto je proste, každý rok je, ale kto chce do mesta, nehovorím nič, kľudne to aj vykúpte, veď. A Iron Man, vyzerá to troška divne, hlavne toto fotka, hej. Máte tam Ironmana klasického. Má to 38 cm na výšku. Čo akože neviem teraz, že to je dosť málo. Teraz som úplne dopletený, hej. Som rád, že je víkend, more, tak ticho buďte. Harry Potter. Nič. Najnovšie ten kalendár. A potom ešte toto mesto, hej. Ešte tu máme jedno a druhé. Máme tu dve veci. Takže Dreams, to už bude asi končiť, takže neviem. Uvidíme v decembri, že čo bude a ako bude. Lebo v decembri bývajú nové sety z Dreams, ale vyzerá to, že toto 2025 už je finish a už asi nebude. Hej. Ja to kašlem. Hej, prečo sa mi vypína ten tablet? More. Budete počúvať ASMR teraz, jak klopkám po reprako? Tak keď ťukáte na ten mikrofón, keď hovoríte pre celý. Dobre, a City to, keď nebude, tak toto není. Toto je tak pekný set. Hej, toto je proste set, kde máte všetko. Proste, toto je set. Kámo, toto, reálne, keď chcete mať všetko, čo patrí do mesta, tak si kúpte iba toto. Má to 2000 dielikov. To je dosť dobré. To je dosť drahé. Akože na to, jak tam je málo figuriek. Ale tá tramvaj, čo tam je, že reality auta nie sú. Táto tramvaj, to sa mi dosť páči. A tá stiežka je taká mytá. A ten adventný kalendár už každý poznáme, hej. Na to uvidíte 100% každý deň od 1. decembra. Kamo, ja tu mám ducha, alebo čo môj? Teraz sa mi prečo zapol. Počuť, okej. A to je asi všetko, jak tak kúkam. No. To je asi všetko. Hej. A ešte raz hovorím, toto je oslava môjho z toho videa, čo som natočil na tento kanál, takže veľký potlesk. Hej. A uvidíme sa u 100
do prvého videa. Tak čus.